29. a 30. novembra kino Tatra v Starej Ľubovni ožije zahraničnými i slovenskými snímkami zo sveta lyžovania, paraglidingu, lezenia a iných netradičných športov. Horolezecký klub Vabec organizuje totiž už 4. ročník festivalu horských a dobrodružných filmov Zdruv 2013. Za 2,5 eur na deň sa môžu diváci nielen preniesť do sveta extrémnych podmienok a športov, ale prostredníctvom hlasovacej ankety súťažiť aj o hodnotné ceny. Chýbať nebudú ani hostia, horolezec Pavol Jackovič a bežec maratónov v ťažkých horských terénoch Ivan Modroň. Nedávno Charita oslávila sviatok svojej patrónky Alžbety Durínskej. Pri tejto príležitosti zamestnanci Spišskej katolíckej Charity v Starej Ľubovni chystajú túto sobotu 3. ročník osláv Dňa Charity. V tunajšom kultúrnom dome je popoludní pripravený bohatý program, v ktorom sa predstavia herci zo Šariša v muzikáli O Márii Magdaléne. Vstupenka za 5 eur sa dá kúpiť v predajni Charitas v tzv. Bielom dome. Výťažok zo vstupného poslúži na zakúpenie pomôcok pre zlepšenie kvality života pacientov. 7. decembra zažije Stará Ľubovňa návrat do čias, kedy sa na koľajniciach preháňali uhlie požierajúce lokomotívy a vozne zahaľovali oblaky pary a dymu. Krátko po 12:30 sa totiž zo železničnej stanice pohne vlak ťahaný modrou mašinou známou pod prezývkou Papagáj. Na mikulášskú párnu jazdu, ktorú usporiada klub železničných historických vozidiel Poprad, sa môžu tešiť najmä deti. Veď okrem nevšedného zážitku na nich čaká sladké prekvapenie. Viac informácií o akcii vrátane časového harmonogramu a výšky cestovného nájdete aj na dole uvedenej internetovej stránke.